śmieje. Każdy to może śmiać. Dovoleno. Tak dobre, no tak musí to byť. Tak ja to beriem. OK, Europeľcia. Tak. Tu máte aj ten telefón, dávam ho na stôl. Ja, vy to takto hádete. Kamera. Akcia. Alebo však... Čo sa vlastne spraviť? Kde zaplatili ste gorničké? Euro 50. Ďalej. Všetko dobre robíte. Všetko dobre robím, akurát som nič nezaplatil. Bože. Koľko ti dá dobrá? Bože môj, koľko som čojala. Veja, pode deixar no lugar, olha, dá para que chegue, olha, eu fui, que você Ja vás vašeho, co je? Tam máte vodku ešte nezaplatenú. Vážne? No, aj borovi. Skade? Z neba. A ja bez pumpy na bicykel. Máte sa? To je čo? Vaše peniaze. Však ste vytýkali, Nie, ja mám ako mení, to môže niečo predplatiť, si sa vedie. Ferus. Jak ste akože spolu? To do STVčky. Tak, zakývajte takto do STVčky. STV1. Do STVčky, áno. Čo chcete niečo povedať? Nie. Nie. Ja som nedošiel. Jedného bolo. To je Bože. To je... Ja som vládol 10. Vážne? To som si nevšimla. Víte, že? Ja som len Ako vyčúrať som sa chceli. No nech sa páči. Môžete. Máš záchody, prečo nie? Ja som zastavu všade, čo je zvaríte, ja neviem. Nikto vás nezastaví.
Tak zamávajte, tak. Komu? Pozdravte do televízie voľakoho. Odkaz, čo vás trápi. Takto? No. Peťo. Tu i. Aha. Čau. Da. Nema. Nema žaluje. Doslova to zlijetenke ima tam unutra. Daj to na. Peťo. Bravo.